Výhľadávač 30 do marketingu od marketingovej agentúry Pasta Digital. Google pridáva nové a nové funkcionality, ďaka ktorým už nemusíme ísť na žiadne ďalšie web stránky a porovnáme si cenu chladničky, rezervujeme ubytovanie v hoteli alebo zistíme, aké bude zajtra počasie. Mnohé spoločnosti tak prišli k novej konkurencii v podobe giganta ako sa s tým popasovať? Ako diverzifikovať riziko? A otázka, ktorá bude dôležitá pre každú spoločnosť v dodávajúcu službu, čo keď vo vyhľadavači bude dobre naučená umelá inteligencia? Na túto tému sa dnes porozprávam s Romanom Studeným, Marketing Technology Leadom v spoločnosti Kiwi. Sledujete reláciu Marketing Obedu. Ak sa vám páči, začnite ju sledovať vo svojej obľúbenej apke, ako napríklad Spotify, Apple Podcasts či YouTube. Moje meno je Katarína Duniková a som konzultantka Basta Digital. Roman, vítaj v relácii Marketing Obedu. Ahojte. A povedz nám v krátkosti o spoločnosti Kiwi. Keď spomeniem známym, že ste niečo ako Pelikán SK, hovorím pravdu? V podstate áno. V podstate obidva, aj Pelikán, aj Kiwi, sme tzv. OTA, Online Travel Agency. To znamená, že sme ten finálny sprostredkovateľ toho letu pre, pre zákazníkov. To znamená, že oni robia platbu k, k nám, my sme tí, na ktorých sa obracajú, nie je to priamo aj rolníka. Takže áno, sme veľmi podobný biznis, ale e, myslím, že máme oproti Pelikánu trošku iné ambície alebo globálnejšie ambície. A pre porovnanie, e, v podstate my sa snažíme vytvoriť nejakú globálnu travel appku, ktorá umožní ľuďom cestovať fakt jednoducho. Takže snažíme sa byť hodne technologicky, poskytovať rôzne travel hacky, už vlastne implementované do našej aplikácie, aby sme našli vlastne zaujímavé kombinácie letenie, leteckých spoločností. A vlastne to bol aj nejaký ten breaking moment alebo breaking technology, čo sme priniesli vlastne do toho travel biznisu. A ešte pre nejaké porovnanie, náš cieľ na tento rok je predať toľko vlastne seats, alebo... Miest, miesteniek v lietadle, uh, že by vlastne celá Slovenská republika letela 5-krát do toho roka. Takže keď yeah. to porovnáš s tým pelikánom, tak je to asi trošku väčší, väčší, väčší dosah. A myslím, že sme na správnej ceste, aby sa nám to tento rok určite podarilo. To znie super. Ja si pamätám, že vás bolo ale iba zopár na začiatku. Teda kamarát pred 8 rokmi začínal vo firme, kde bolo 15 členov. Je to tak. Ja som začal teda pred necelými, prečo za pol, necelými 7 rokmi. To už bolo tých ľudí trošku viac, ale furt to, furt to bola spoločnosť, ktorá v podstate žila v nejakej starej vile v centre Brna, bolo to, ja by som to nazval iným slovom punk. Mm -hmm. a potom postupne sa z toho stával nejaký scale a ja myslím, že dneska sme už relatívne dospelá, dospelá spoločnosť, ktorá, ktorá má za sebou silných investorov, v podstate väčšinový vlastník je, je v Amerike, mm -hmm. takže myslím, že všetko sa, všetko sa postupne mení, ale podľa mňa je to fajn, lebo aj tí ľudia, uh, ktorí do tej firmy nastúpili vlastne ako úplne mladí, čo nebol môj prípad, teda z okolností, tak s so tou firmou rastú a je to také prirodzené. V podstate, keď som nastúpal do firmy ja, tak vekový priemer bol asi neviem, 24 rokov, ja som už mal 30, tak som trošku nestíhal, keď to poviem na rovinu, všetky tie párty a, a divočina, ja už som mal iné záujmy, dom, rodina a tak. Uh, a dneska to krásne vidno na tých ľuďoch, ako sa dostali vlastne do toho môjho veku, alebo aj starší, ako majú úplne iné preferencie a je to, je to, proste už je taká dospelá firma dospelých ľudí v tom vlastne najproduktívnejšom veku, takže si myslím, že sme ready urobiť veľké veci. Super, super. A teda ešte späť k tomu biznisu, čiže vyrobíte aj B2B, aj B2C. Aký je v tom rozdiel? Uh, hlavne, čo robíme, čo si zabudla, je B2B2C. Uh, v podstate na tom aj spoločnosť vyrástla. Nie, že by asi to bolo úplne prvoplánové, ale vlastne ten najväčší boost alebo najväčší nárast e, firmy bolo, keď sa nám podarilo dostať náš content, náš kombinovaný content, e, ten interlining, to znamená, že pre nejaká vsúka, e, interlining znamená, že kombinuješ vlastne, alebo predáš ako jeden let, balíček letov dvoch spoločností. To znamená, keby si chcela letieť na Havaj, tak ti predáme let kľudne z Bratislavy Rainerom do, do Londýna, z Londýna môže letieť British Airways do New Yorku a z New Yorku môže letieť Hawaiian Airlines okay. na Honolulu a my ti to predáme ako jednu jeden balíček. Vyriešime za teba proste check-in, vyriešime za teba všetky náležitosti cestové, My sme ten contact point, takže vlastne, takže vlastne e to je interlining, prepáč, ak sa môžem spýtať na tú otázku, som sa v tom trošku zamotal. Ja e, ja som sa pýtal na B2B, B2C, ja, áno, áno. takže to takže, si uh, e, Presne tak, že to bol ten náš nový, uh, e, nech som váža, že revolučný, ale relatívne inovatívny produkt, e, z ktorého sme sa dostali na veľké, veľk, do veľkých hráč, k veľkým hráčom, ako bol Kajak alebo Skyscanner. Uh -huh. A to vlastne naštartovalo ten, ten veľký rast. Takže vyrástli sme a stále z veľkej časti, alebo stále myslím, že z väčšinovej časti tie zisky firmy prichádzajú z B2B2C. To znamená, že Kajak alebo Skyscanner sú tzv. metasearch, ktorí agregujú výsledky rôznych, rôznych leteckých, či priamo spoločnosti, či OTA, ako sme my, teoretické pelikámy tam mohlo byť, ale myslím si, že nie je. Uh -huh. A vlastne pošlú toho človeka na tú finálnu stránku, kde prebehne ten nákup. Takže okay. na tomto sme v podstate vyrástli. Čo sa týka B2B, to máme tiež. B2B v podstate v našom žargóne, alebo ako to definujem ja pre seba, znamená, že ten zákazník nevidí náš brand. To znamená, že celá, celá tá transakcia, všetko prebehne na pozadí. A mm, teoreticky môžeme mať my spoluprácu s Pelikánom. Myslím, že sme kedy si aj mali, alebo nejaké letuška CZ, že vlastne oni iba konzumujú naše, naše data, naše APIčko, a, ale oni sa prezentujú ako ten finálny... Mm -hmm, predajca toho daného produktu. Tak o tejto cieľovke sa rozprávať nejdeme? Uh, asi, asi nie, asi nie. <laughs> Dobre, tak späť tej pôvodnej cieľovke. Akými online kanálmi sa na váš web dostávajú návštevníci. Uh, keď sa bavím teda o B2C, čo je, čo je v podstate uh, teraz uh, veľmi preferovaný kanál a kanál, ktorý rastie v rámci Kiwi, tak samozrejme máme štandardný marketing mix, uh, ktorý pozostáva um, zo sociálnych médií, kde sú to v podstate nejaké a profanel um, kanály, kde vlastne nám nie o to, aby tí ľudia hneď nakúpili, ale aby zistili vôbec, že nejaká kivy existuje. Možno si, si si všimla, tak na Slovensku, v Čechách, vlastne, asi nevšimla, lebo v Čechách a v Polsku sme teraz mali dokonca aj nejaký TV, nejakú TV, TV spoty, mm -hmm. to, to je klasická TV reklama, práve v rámci tohto brand Everness, alebo rozširovanie povedomí o tom, čo kivy je. Uh, Takže to, to sú také uh, nech sa old school, ale také tie štandardné uh, brand awareness uh, kanály. Začínali sme na Facebooku, ale teraz sme už na rôznych uh, modernejších alebo new school uh, sieťach ako TikTok a podobne. Uh, samozrejme, najväčší, najväčší podiel na, na trafiku má stále Performance Marketing, alebo SEM, keď by som mal byť úplne presný. Takže ten Search Engine Marketing ten tvorí fakt obrovskú časť toho spendu e, našeho marketingu. No a samozrejme, e, tam spadá aj organický trafik, e, alebo direct trafik, ktorý, ktorý fakt rastie. Možno iba taká malá vsúka ohľadne B2C, vlastne Kiwi, kom pred e, troma rokmi malo vlastne ten podiel toho B2C v trafiku strašne malinký. Bolo to okolo 10%. Ale vtedy vlastne padlo rozhodnutie, že OK, pôjme do toho, pôjme poďme do toho B2C, poďme do toho priamého oslovovania, priamého oslovovania zákazníkov. Prišli fakt dôležití ľudia do firmy, ktorý to podali, ktorým sa to podarilo presadiť. A v podstate tam začala aj moja, moja cesta vlastne Martech človeka, ktorý podporuje vlastne všetky tieto marketingové kanály z, z toho technologického pohľadu alebo z tej technologickej strany. Z tej platené návštevnosti využívate celú škálu, predpokladám. I... Ja by som úplne podotkol, že nie som marketingový špecialista, ale som fakt človek na strane toho produktu a, a uh, Ale pokiaľ mi tak nie. Myslím, že nie som si istý, že nie. A hlavne u nás je to špecifické tým, že, sme, že máme ten globálny dosah tak, uh, a relatívne malý tým stále, tak uh, v podstate nemáme ani kapacity využiť celú tú škálu toho, toho balíku. Mm. Ja som tak skôr a... rozmýšľala v slovenských realiách, ale áno, no, keď sa bavíme V slovenských realiách sme, sme tam <laughs> asi určite voli uh, a vlastne aj um, do tých jednotlivých menších marketov myslím, že je to tá cesta, kde je samozrejme ideálne mať nejakých lokálnych expertov, či agentúry, či in-house ľudí a tí predpokladám, že dokážu potom využiť ten potenciál mm -hmm. na, tej, na tej lokálnej úrovni. Chápem. A čo sa týka organické návštevnosti, aká je dôležitá pre tento segment? Tak tým, že raz veľké úvodzovky neplatená, tak je veľmi dôležitá a tvorí taký nejaký zdravý doplnok toho channel mixu k tým vlastne plateným. Takže investujeme určite aj do tohto segmentu. Tu je také smutné a veselé zároveň, že, že vlastne my máme, že strašne meškáme. Sice firma tento rok oslavuje 11 rokov, ale SEO sme začali riešiť aktívne až vlastne v roku 2020, na začiatku roku 2020, 3 roky. čiže 3 roky a, a je to teda ízda ako je to, je to fakt veľmi náročné. Tým, že sme vlastne technologická kompanie alebo technologická spoločnosť a riešime rôzne inovácie, tak sme sa k tomu postavili veľmi podobne aj k tomu SEO, čo je možno taký trošku iný prístup, ako majú také tie osvedčené svetové brandy, ako som už spomínal, Kajak, Expedia, mm. Hotels, Booking a tak ďalej, ktorí sú už naše v podstate establované značky vlastne v tom, v tom, v tom cestovaní. My sme išli na to trošku z inej strany, snažili sme sa využiť vlastne to, čo už máme, snažili sme sa využiť aj to, že Google vlastne nedávno, rok a pol začal uh, prihliadať na, na takzvané Core Web Vitals, tak, tak, takže uh, nejaké užívateľská experience tých stránok. Takže sme ich hodne optimalizovali na rýchlosť, na to, aby tý, ten človek tam dostal vlastne relevantné informácie. A myslím, že sa na to celkom darí. Myslím, že m, taký dobrý dôkaz je, že na m, nejaké keywords typu cheap flights, alebo čl, flights to anywhere, ktoré sú veľmi, veľmi silné, tak sme dokonca už na prvých stránkach, ako na niektorých marketoch, takže to myslím, že že Super. celkom dobrý úspech za tri roky. Hej, hej. Ja som sa poznamenať, že keď sa krátko robíte CEO, ja, ja mám rada takých klientov, ktorí prídu s tým, že majú úplne sú na nule, ano. pretože potom vidieť ten náraz, takže na tom sa veľmi dobre vyhrávajú súťaže. <laughs> takže tomto to je určite pozitívne, že aj možno pre teba ako nejaký kariérny raz môžeš si naozaj ukázať, že tu sme boli a teraz sme už tu, lebo vlastne mal si tam veľký potenciál, čo môžeš zlepšiť. Ano. Ano, ano. Teraz to už bude ťažšie a ťažšie. Je to tak, ale stále rastieme. Myslím, že, myslím, že tie možnosti tam stále sú. A a práve aj téma, ktorú určite dneska otvoríme, ako je AI a podobné veci, tak ja myslím, že tomu v podstate napomáhajú. Myslím si, ale to je moja teória, takže nerád by som, aby ma niekto citoval alebo tak, je, že v podstate tým, že AI začína byť, alebo AI generovaný content začína, začína v podstate byť téma, tak si myslím, že práve tie vyhľadávače budú musieť ešte viac e, prihľadať na to, e, že kto je vlastne ten autor toho kontentu, kto, po, hm. kto prináša vlastne tú pridanú hodnotu pre užívateľa. Takže vlastne také tie old school prístupy SEO, že vygenerujeme milión stránok, strašne veľa kontentu, obrázkov, blogy a tak ďalej. Si myslím, že by mohli ísť teoreticky do pozadia, lebo tam nebude až taká pridaná hodnota. Takže ja to vidím pozitívne. No, myslím, si... že my pozitívne myslím ten potenciál na ten budúci hej, rast. Hej, hej, no asi mi preskočil otázky. Pardon. <laughs> Poďme ešte teda k tým kľúčovým slovám, alebo teda organické návštevnosti. Keď chceme nejakým spôsobom odlišiť brandovú od nebrandovej, viete to urobiť? Už taká súka. Keď hovoríme o brandovej, tak tým myslím Kiwi a Kiwi letenky, Aro. čiže máte tam ten váš brand. Nebrandové sú teda lacné letenky, viedem Boloňa, podobne niekde. Požívateľovi nezáleží na tom, od koho to ide kúpiť. Uh -huh. Ja myslím, že to je problém, ktorý rieši každá firma, ktorá rieši SEO. Samozrejme je to na jednej strane celkom easy, ale iba na strane vlastne Google Search konzole, kde si môžeš napísať nejaký regulárny výraz, kde vlastne pardon za anglické názvy, názvy inkludneš alebo exkludneš práve tie, práve tie brandové kľúčové slova. Takže pre nejaké rýchle analýzy to robím takto, máme už pripravený v podstate nejaký, nejaký dlhý, dlhý reťazec, kde máme vlastne spomenuté všetky tie brandové slova. Uh, to je akoby jeden prístup. Čo sa týka nejakého hm, lepšieho monitoringu, tak uh, máme, máme dokonca vytvorený nejaký, nejaký in-house tool, alebo nejaký custom tool, kde kde vlastne ľudia môžu zadávať tieto brandové e, slova a automaticky sa to prejavuje v tých, tých reportingoch. Mm -hmm. Ale myslím, že to nie je taký veľký problém, lebo tých kľúčových slov, brandových, e, alebo je celkom ľahké ich sade vylúčiť. Mm -hmm. tak, tým, že vlastne mm -hmm. sa použije nejaká regular expression, expression, expression tak, e, tak je to celkom jednoduché. Predpokladám, že asi na každú z týchto dvoch e, skupín využívate inú stratégiu. V podstate na brendovú, e, tak to samozrejme náš cieľ na SEO, alebo myslím, že by to mal byť e, cieľ každej firmy, ktorá už aspoň niečo, nejaký základ má, je práve tá nebrendová. Mm. Lebo tá brendová v podstate tu ovplyvňuje strašne veľa externých faktorov. Či spend na práve na tom perforu, či, mi, či spend, ako je po spend. Uh, náklady. Náklady, náklady alebo, alebo, áno, náklady, ktoré máme na tú platenú uh, reklamu, alebo na ten performance marketing, tak tie samozrejme zvyšujú vizibilitu našeho brandu uh -huh. a ovplyvňujú priamo, v podstate, ten, ten brandový trafik, to isté napríklad tie televízne reklamy, ktoré som spomínal, ktoré sú skoro nemožné merať, ale samozrejme nejaký náraz tej brandovej reklamy je ten spôsob, ako to merať. No a ako som spomínal, podľa mňa ten najväčší dôraz by mal byť na tú nebrendovú, na vlastne to, to, kde sa, kde vlastne sú pria medzi sebou všetky tie brendy. V našom prípade je to ten travel a tie kľúčové slova na cestovanie. Mm -hmm začnite odoberať newsletter Basta Digital a jedenkrát mesačne vám do mailu príde sumár užitočných marketingových noviniek, zaujímavých blogov a rôznych podujatí a webinárov, kde môžete stretnúť niekoho z nás. Choďte na bastadigital.com, lomka, newsletter. Ako veľká hrozba je pre vás fakt, že Google takisto umožňuje vyhľadať letenky a výsledky ukazuje priamo vo vyhľadávaní nad všetkými organickými výsledkami? Google je samozrejme nejaký moloch, alebo všetci s ním nejak musia počítať. V podstate my sa snažíme byť z Google kamera, a partner. Takže a na druhú stranu si myslím, že to, že Google robí podobné widgety, alebo asi nazval som to widget, alebo dokonca aj nejaké podprodukty, ktoré podporujú či cestovanie, alebo alebo blogerov, alebo proste rôzne, rôzne, rôzne oblasti. Ja si myslím, že oni sa snažia minimálne z pohľadu toho travel poskytnúť tým ľuďom čo najrelevantnejšie e, výsledky v čo naj, e, ako keby ľahko strebateľnej podobe. Takže tým, že zobrazia tie výsledky v nejakomto svojom vidžete, je podľa mňa v poriadku. Oni v podstate sa nesnažia byť ako my OTA. Oni nie sú náš priamy konkurent. Oni, oni nechcú riešiť problémy tých zákazníkov. Ako povedal jeden náš UX lead v minulosti, v podstate to, čo robíme, my ten náš produkt je tá najhoršia časť na cestovaní. Väčšina ľudí, keď cestuje, tak sa vidí na tej pláži a nevidí sa, ako sa niekde mačka v tom lietadle, alebo je v strese, že ráno zabudne, nebude zvoniť budík. Takže my vlastne sa snažíme vyriešiť tú najnepríjemnejšiu časť toho cestovania. A to tu Google nerieši. On stále rieši tú inšpiráciu, tá je stále celkom príjemná časť toho, toho cestovania. Takže ne, oni nie sú v prvom rade naša priama konkurencia. Na druhej strane, ako som hovoril, my chceme byť s nimi partnery a stále sa celkom veľa úsilia dostať sa vôbec, aby sme boli medzi výsledkami toho ich vyhľadávania. Mm. A zároveň si myslím, že to hodne pomáha aj tomu SEO a tej, tej organickej viditeľnosti, keďže Google zobrazuje, ak ste myslím, že... V top 5 výsledkoch, tak zobrazí aj vaše logo takých takých malinkých vidžetíkoch nad tým ich vyhľadávaním. Takže si myslím, mm. že to není taká katastrofa. Keď hovoríš o tej spolupráci, ja som si teda skúšala nejaké tie letenky vyhľadať cez Google a videl som tam také, že nájsť pomocou, a tam bolo Kivy, Pelikan a tak ďalej a tak ďalej, nejaké mm. ďalšie, tak to je to, čo ste sa museli pokúsiť, aby, aby vás tam pridali. Presne tak, presne mm. tak. Ak tam bol aj Pelikan alebo ten Skyscanner alebo konkrétne aerolinky, to je presne... Oni, sa, oni sú v podstate v roli, ako je ten kajak alebo skyscanner. Uh -huh. Oni sú vlastne ten agregátor. Oni sa snažia poskytnúť tie výsledky tým ľuďom a oni, nebudeme si klamať, Google zarába peniaze, veľa peniazy a myslím, že si vedia vypočítať, že či zobraja sa ten svoj widget alebo nejakú platenú reklamu alebo organický výsledok. Myslím, že tí ľudia to majú dobre spočítané. Okej. Okay. No a potom ešte, čo sa mi tam ďalšie zobrazuje, sú už také priamo kolónky, kde môžem zadať odkiaľ, kam, kedy idem a dá mi ale lety spoločnosti, nedá mi um, už nejakú takúto spoločnosť ako ste vy. Musí skúsiť niečo komplexnejšie. Samozrejme, oni to majú nejaké... Uh, algoritmy, podľa ktorých ktorý vyberajú tie rolinky, ale my sme práve aj v tých výsledkoch. Záleží, skús, možno ne, alebo skúste, <laughs> poslucháči, diváci, pozrieť nejaké komplexnejšie výsledky, mm -hmm. kde práve ten interlining, kde nejaký ten prestup je nutný. Á, okej. Veľmi pekný príklad môže byť letiť z Brna, kde sa nelieta skoro nikam, takže z Brna, skoro kdekoľvek je veľká šanca, že tam bude práve, práve kivy. Jasné, slabo som hľadala. <laughs> Super. A uh... Takže nepredpokladá, že teraz by si mali oni vytvoriť nejaký vlastný tím ľudí, ktorí by riešil servis podobného charakteru, ako máte vy. Ako mohli, samozrejme by mohli. E, ako sa hovorí, myslím, že majú bigger fish to fry, že majú nejaké, myslím, že väčšie, väčšie ambície, alebo sa ale väčšie možnosti, kde sa dosadia, kde, kde je nejaký potenciál pre nich. Samozrejme môžu. Na druhú stranu úplne neviem, ako funguje nejaká tá protimonopolná protimonopolný mm. úrad a do akej miery vlastne môžu ovládať e, rôzne, rôzne oblasti vlastne biznisu alebo celého e-commerce. Takže myslím, že musia byť e, opatrní a myslím, že sú pod veľkým dorobnohľadom nejakých, nejakých inštitúcií, mm -hmm. aby, aby vlastne nezletli úplne, úplne všetko pod seba. Tým pádom si povedal, že až takú hrozbu to... Mm, Nemýmate, že by to bola taká hrozba... Ale predsa len, že čo ešte robíte pre to odvratenie? Tak kamarátite sa s nimi, tak som správne pochopila. Presne tak, presne tak. Ja, ako hovorím za seba, tak ja tam tú hrozbu nevidím. Uh -huh. Myslím si, že, ako som už povedal, myslím si, že ak by mali ísť do nejakého iného biznisu, tak pôjdu asi iným smerom, uh -huh. do nejakého ďalšieho komerčného. Alebo pre nich je možno jednoduchšie potom kúpiť už nejakú hotovú, hotovú spoločnosť, ktorá to vyrieši za nich. To, že tam je teoreticky dobrý potenciál na exit, keby tá firma sa rozhodla v mm podstate -hmm. uh, skončiť a niekde sa nechať kúpiť, alebo niekým sa nechať kúpiť, tak, tak to môže byť uh, krásny príklad. Uh, zoberme si nejakú spoločnosť, ktorá tiež má, uh, ako Google f svojho konkurenta, že pre nich je to tiež konkurent, čiže tvoja nejaká rada je, snaží sa hlavne kamaráti s Googlem, a m, napríklad si porovnávače. Mm -hmm. Porovnávač tiež takisto už teraz v nejakej podobe funguje e, v Google. Čo, čo, majú robiť takéto spoločnosti? Že máš nejaký taký typ už z tvojej skúsenosti? Priznám sa, že nie nejaký prakticky. E, ja myslím, že asi v každom biznise netreba, netreba hneď ho na zadok a, a nedmalovať si toho čerta na stenu. Ak fakt vyslovene niečo nenasvedčuje tomu, že by ten Google alebo nejaký takýto iný gigant chcel ísť tým smerom. Ja myslím, že aj keby to tak bolo, tak stále tá firma alebo ten nejaký podnikateľ môže vybudovať niečo sám alebo s nejakým menším tímom, čo je vždy efektívnejšie ako dobudovať budovať veľkej firme. A dejú sa tu akvizície. Takže podľa mňa sa toho netreba báť a, pravím, ak není nejaký úplne jasný signál, že už to bolo v nejakej vízii Google alebo v nejakom keynote. Pardon že chcú ísť do tým, tohto odvetvia, tak si myslím, že nie je úplne veľký dôvod sa báť. Mm -hmm. Keď sa ešte zoberieme späť k uh, teda tej vašej spolupráci, vy im teda dodávate nejaký aj feed, alebo akým spôsobom... Ja si hneď spomeniem na nášho klienta. Slovak Lines, ale teda to je priamo dopravca, čiže to je trošku iná situácia. Tam sme museli využiť funkcionalitu Google Transit, cez ktorý sme v podstate popridávali všetky tie spoje a vďaka tomu teraz v Google mapách je možné rovno vidieť, že áno, Slovak Lines ide z Bratislavy do Viedne vtedy a vtedy. A čiže vy máte niečo podobného charakteru? Uh, Priznám sa, že nie som, alebo nebol som tej integrácie do Google, ale povedal by som, že na 80% využívame to isté. Uh -huh. Uh, pretože keď chcete byť na Google, tak okay, v podstate že... robíte to, čo alebo integrujete sa spôsobom, ktorý chcú oni. Oni nebudú robiť žiadne custom riešenie pre vás ako jednotlivca, Jeho. takže ak majú, uh, v podstate áno, čo viem, tak <clears throat> niekoľkokrát za deň, alebo myslím, že aj hodinovo im posielame vlastne obrovský feed všetkých tých našich, uh -huh. tých našich uh, letov a viem, že sme robili strašne veľa úprav na našej strane, aby, sme, aby to splnilo z tej podmienky. Mm. Viem, že tam bolo strašne veľa problémov, či s letami pre viac pasažierov, či nejaké lety a výsledky s batožinou a tak ďalej a tak ďalej. Takže tie ústupky sa väčšinou dejú na strane toho zákazníka mm. pre Google. Asi ako si spomínal aj ten Slovak Lines, alebo, Slovak Lines, alebo Slovak Lines, myslím, že tá tá pesnička je rovnaká, či si, Google, či si Slovak Line, či si Kiwi, či si Rainer, či si Booking. Ja myslím, že, no možno Booking nie, tam je to už celkom veľký holding, ale e, možno oni dohromady vybudovali práve nejakú tú, nejakú tú vrstvu, ktoré, alebo definovali ten štandard, pomôcť, ktorého teraz Google a ich produkty, ako je vyhľadávanie, vyhľadávanie ako je ten Flight, e, vlastne stránka, alebo aj Google Mapy, mm -hmm. ako to využívajú. Je to možné. No a teraz teda pozrieme sa do nejakej tej uh, vešteckej gule. Celkom vydarenú umelú inteligenciu vníma verejnosť od spoločnosti Microsoft. Uh, zaznamenali ste nárast návštev z Bingu? Priznám sa, že dnes si úplne prvák, pýta zapýta túto otázku a pozeral som sa na to a keď som si porovnával prvý kvartál, v podstate prvý kvartál tohto roku versus minulého roku, tak na Google sme vyrástli asi trikrát a na bingu necelý dvakrát. Takže v podstate za nás to není topik. Alebo myslím že to není pre nás topik. Samozrejme AI, teraz ak nepočuješ za deň aspoň raz, tak, tak nie si človek, alebo sa pohybuješ úplne niekde mimo nejakú tú marketingovú alebo IT, IT sféru. Ale zatiaľ sme teda ne, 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 nevypozorovali žiadny nejaký možno... minimálny masívny náraz. Ako pre nás je to 0,5% trafiku. Je to fakt, mm, zatiaľ je to veľká minorita. A možno, že nerobíte smerom k Bingu nejakú optimalizáciu, tak preto sa to neprejavilo? D, áno a nie. E, ako som spomínal, AI je teraz fakt veľká téma. Mm, či nejaké tie workhacky, alebo proste nejaké zjednodušenie dennodenej práce, či práve integrácia aj do nejakých uh, zákazníckých riešení. Čo, čo robíme, alebo čo sa samozrejme chceme pokúsiť, je m, mať vlastne ten plugin pre chat GDP, ale to je podľa mňa to je taký prvý krok, ako mm. sa dostať uh, vlastne k tomu, lebo uh, ja myslím, že úprimne, zase nie som taký taký uh, ako to povedať, nadšenec alebo taký optimista uh, revolúcie. Ja si nemyslím, že to je revolúcia, úprimne. Mm. Uh, AI je tu s nami už veľa rokov, mm, či sa bavíme o nejakých machine translations, či sa bavíme... V podstate Google už mal, uh, Google už mal nejaké akoby, mm, konverzačné rozhranie strašne dávno, alebo nejaké kontextuálne, um, kontextuálne vyhľadávanie strašne dávno. Na konferencii pred asi mesiacom bol jeden krásny príklad, kde keď prekladáte niečo v Google, Google Translate a naviažete to druhou vetou vlastne na tú predchádzajúcu, tak on pozná kontext. Čiže vlastne Google už Google vlastne využíva to AI a nejakú tú convers, conversational uh, UI strašne dlho. Akorát GPT sa podarilo byť mediálne výrazný. Áno, áno, z pohľadu um, používateľa uh, som si to um, tak nejako zahrámcovala, že prečo sme sa tak strašne vyplašili, je to, že, môžeme dobré napríklad tento Google Translator, uh, predtým som tam zadala niečo napríklad a boli tam strašné chyby, akože á, dobre, takéto AI, to si môžete strčiť do vrecka, lenže zrazu prišiel chat GPT, ktorý sa so mnou bez problémov porozpráva po slovensky a dáva naozaj zmysel, čo hovorí mm -hmm. a to je podľa mňa to, čo ľudí vyplašilo, že, že ako keby tá umelá inteligencia z pohľadu tej verejnosti, urobil obrovský skrok, skok dopredu. A preto teraz sa zrazu začali všetci pýtať, že čo nastane stane ďalej a preto sa všetci vyplašili. Zase použijem možno informáciu, ktorú som sa dozvedela tej, na tej istej konferencii, nikto to nevie. Nikto nevie, čo bude zajtra, či to bude exponent, exponenciálny rast, či sa to zajtra zastaví a nepohne sa to zase dopredu. Je to podobné ako vyhľadávanie hlasom tiež jeho podiel rastie, myslím na Google alebo na obecne mm. tiež jeho podiel rastie, ale úprimne si povedzme, koľko ľudí to úplne aktívne využíva. Sú náčenci, poznáva ja, náčencov v okolí, ktorí to využívajú. Sám mám doma tri Google Home mikrofony mikrofóny a ovládam, ovládam žalúzie a podobné veci, e, svetla e, hlavne a žalúzie e, pomocou hlasu. Mm. Ale že by som sa spýtal Google okrem počasia na nejaké iné veci, No a podľa mňa ono to práve zlyháva na tom, že to robilo tú chybovosť, hmm. takže ľudí to prestalo baviť, čiže sme mali o tom veľa článkov, ako prije hmm. vo veľkom hmm. hlasové nahrávanie aj v organike a tak ďalej. a No neudialo sa to, lebo, lebo nefunguje to úplne podľa predstav, takže uvidíme, no presne, že ako sa tá jej aj ďalej naučí a podľa toho sa budeme môcť prispôsobovať ďalej. Presne tak, ale aby som teda... Uh... Zase trošku bol optimista, mne osobne sa to strašne páči, mne sa páči vlastne ten taký work alebo life hacky, ktoré sa si dajú robiť. Uh, minula mi manželka napísala, keď sme jej to jednou cest raz v aute povedal, že niečo také existuje, hovorila, že to používa denne pre svoju prácu. Tak to ma tak celkom prekvapilo pozitívne. To som sa ťa presne chcela spýtať, že či ste už skúšali, alebo teda používate na uľahčenie svojej práce toto AI? Uh, Určite, aj v rámci SEO chceme vlastne nejaké články e, začať generovať, samozrejme, pre nejaké, keď ja osobne, ja osobne to používam na regulárne výrazy, ktoré od vlastne, odkedy som začal používať, neznášam písať, takže je to krásny tool. E, myslím, že, myslím si, že treba asi nastaviť ten mindset na to, že je tu niekto, kto sedí stále vedľa nás v miestnosti a keď myslím na niečo mne istý, tak nemusíme čakať a hneď sa ho spýtať riešili sme taký problém, že chceme optimalizovať webové stránky na vlastne štáty, ale št akoby štáty veľkých krajín, napríklad štáty Ameriky, alebo v tej oblasti, alebo ako sme to nazvali, regióny rôznych, rôznych krajín, napríklad India má hodne veľa, hodne regiónu, Anglicko a tak ďalej a tak ďalej. A zistili sme, že naše akoby APIčko, alebo API, ktoré má na lokácie, nemá tieto informácie. Uh -huh. A už sme zase za začali, no ale to bude trvať dlho, kým to doplníme, tak hovorím, že počkajte. Spýtal som sa, čo GDB <laughs> uh, povedz mi všetky regióny uh, Ameriky, povedz ich uh, akoby hraničiace štáty, sformátuj to do formátu JSON. Takže, takže pre presne takéto, <laughs> takéto veci sa tým dajú riešiť a ja myslím, že to fakt o tom mindsete a o tom uh, že do toho človek nemôže báť a skúsiť, kde sú vlastne až, až, až tie hranice. Mm -hmm. Lebo pre veci, ktoré už človek niekedy, alebo niekto už niekedy riešil, je to strašne dobrý pomocník. E, ale za mňa to nie je inteligencia úplne slova zmysel, lebo to nevymyslí nič v podstate nové, nič mm -hmm. revolučné. Je to vlastne dobrá analytika alebo dobrá analýza e, nad tým, čo už niekto riešil alebo, alebo e, hľadal. Ano dáva zmysel. A keď sa vrátime späť ku vyhľadávačom, očakávame, že AI to tam pohltí. Čo si myslíte, že, že bude treba urobiť v nejakej optimalizácii organickej? Ja som to už trošku, trošku načal. Myslím si, že je veľmi dôležité budovať brand. A keď budete mať silný brand, a v podstate tá inteligencia alebo ten obsah, ktorý tá inteligencia bude konzumovať, e, vás vyhodnotí ako ten, tú autoritu, uh -huh. ten e, trustworthy alebo ten dôveryhodný zdroj tej informácie, tak, e, tak, e, tak je úplne jedno, či máte za tým milión ďalších stránok nejakého kontextu alebo nejakého kontentu, tak e, vyber si práve tú, pre ktorú vás vyhodnotí, že ste relevantní. To znamená, že moja teória, teória je, že vznikne... 10 krát toľko exponenciálne, exponenciálne toľkokrát nekvalitného obsahu ako je dneska, ktorý nemá žiadny dopad. Akorát to bude viac, mm -hmm. s so žiadnym alebo úplne mizivým, mizivým dopadom, ale vlastne to grow to je vyhľadáva, čo zostane úplne rovnaké. Ak si pre mňa relevantný, ak na teba odkazujú, aj keď backlinking je už taký tiež taký prežitok, ak na teba ale odkazujú nejaké uh, iné silné brandy, či ľudia organicky hľadajú tvoj brand, tak to sú podľa mňa tie dôležité faktory, ktoré, ktoré, budú rozhodovať. Takže si myslím, že paradoxne má zmysel začať aj investovať alebo udržovať tie investície do takých tých upper funnel marketingových aktivít, aktivít, ako sú práve či ten Facebook, nejaký ten TV reklamy a podobne. Proste budovať ten silný brand. Mm -hmm, ale tým pádom, akože mm, keď si pozrieme na vaše blogové články, na vašom webe, tam už asi neočakáva, že príde tá návštevnosť, lebo aj to ukáže rovno vo Je to, ale v zásade to podľa mňa vôbec nevadí. Mm -hmm. V podstate ide o to, že kde, kde je ten zdroj a kto, aký zdroj vyhodnutí, akože je ten relevantný pre, pre danú tému. Takže si myslím, že to vôbec nevadí. Um, akurát, asi, keď sa na to pozrieš z toho komerčného hľadiska, tak aby zobrazil nejaký výstup z nejakého našho blogu, není úplne to, čo, to, čo chceme, mm. práve v tomto slova zmysle. Preto si myslím, že ľudia by, alebo firmy by mali budovať e strašne veľkú dôveryhodnosť voči tomu produktu, ktorý chcú ponúknuť tomu zákazníkovi. Že vlastne tá omáčka okolo už nebude proste tak dôležitá mm. ako vlastne to gro toho, toho podnikania alebo toho biznisu, toho produktu, ktorý, ktorý sa ponúka. Super, trochu si ma upokojil. <laughs> Samozrejme nemám vešťicu Google. Je to, je to nejaká moja... Uh, tak ako to vnímam ja, dneška. dneska a možno za mesiac to už vôbec nebude aktuálne. Uvidíme. Roman, na záver dôležitá otázka tohto podcastu. Čo si dnes dáš na obed? To ešte neviem, čo tu v Bratislave mi doporučíte. Uh, každopádne ja mám rád nejaké skôr azijské a indické jedlo, takže niečo pikantné. Hmm, to znie dobre. Super. Ďakujem pekne, že si prišiel. Ja, ďakujem.